Tak ahoj, ja vás zdravím pri novom videu a dneska je tu taká menšia špecialitka. Dnes som na osmičke na John Deere, teda momentálne v dielni pokazený. Je tam pokazený piec na ramena, troška dosť toho tečie olej, takže diskovať sa s tým nedá, podmietať. Dosť to tečie, takže mám teraz náhradný traktorček Zetor Proxima 80 a za ním mám takúto rozhrabovačku, tak pôjdem von, ukážeme si to. No, sme nad Uhercami a rozhrabujeme slamu. Troška nám to premoklo, ale no, už to vyzerá byť celkom fajn, ešte voláče z tohto mám obrátiť. A pôjdeme domov, nejakých 40 hektárov už asi mám dneska spravených. Za chvíľku bude pol štvrtej asi. A ešte do večera spravíme 20, alebo koľko mi to kázal spraviť, a pôjdeme domov. Takže traktorček 80 Proxima a tento parádny rozhrabovač. Je to Pettinger Hit 10 rotorový, záber to má 10 metrov, 12? Neviem. No a parádna mašina na poriadne výkony. tie hektáre s tým udajú akože parádne. No a pekne mi to vychádza, že vždycky zoberiem dva rady. No ale teda, aby som začal niečo k tomu rozhrabovaču, dneska s tým robím prvý deň, takže nejak ani moc neviem o tom nič. Nezvyknem robiť ani moc takéto roboty. Zapnuté v závese, klasické ako lečka. Kardan, teda hriadelo traktora. Teda ide hriadelo traktora, ktorá to roztača. No a to nám roztača tieto rotory. A tu máme tie prsty, ktoré rozhrabujú tú hmotu. A má to dva okruhy hydrauliky. To používa dva okruhy na rozklapanie, zdvíhanie a tak ďalej, presne, ale neviem ani ktorý okruh je na čo. Je to také všelijaké, no a neviem, moc sa v tom nevyznám, hovorím, robím s tým prvý deň. Prstov tu pár chýba, ale zatiaľ to není nejaká veľká katastrofa. Tu ich tuším chýbalo trošku viac. No, tu nám chýba jeden, druhý, to tretí, ale ešte stále to není taká katastrofa. Už som to videl aj v horšom stave. Nejaké náhradné mám, ale nemám na rade, ani aby som to vymenil, a kým tam mám aspoň jeden, tak to ani nemá cenu. No, čo je dôležité pri tom rozhrabovači, teda aspoň čo ja viem za tých pár dní, čo som s tým chodil, nie s týmto, ale s tými menšími, dôležité je dávať pozor na tieto kolesa. No toto už je také rozklepané. No nevadí, hlavne že není defekt. Problém na tomto, na tých rozhrabovačoch aj na tých zhrabovačoch väčšinou sú tie malé kolieska, že veľmi často sa tam dostáva ten defekt. No a ono v podstate to koliesko tam je na to, to je taký, ako by som to povedal, doraz na tú zem, aby tie prsty nešli až do zeme, aby sa nepolámali, teda aby hrabali len vrch a aby sa nezabárali do tej zeme. Takže keď tam je ten defekt, tak začnú sa zachytávať o zem, no a tedy už je to zle. No a problém väčšinou býva, keď sú kamene, tu ich je zopár, ale tiež to nebolo nič hrozné, jeden som bol odhodiť, čo mi zavadzal. Ale
Zatiaľ som tu neposrácal moc tých prstov, tie čo sú poodpadané, tie už boli. Takže zatiaľ celkom fajn. Á, dobre, hádam aj pôjdeme, lebo už fakt neviem, čo by som viac tomu povedal. No. Celkom fajne dneska hicuje. Vizujeme sa. To nie je ideálny poriadoček na vizovanie, ale tak čo už. No, zapneme kardán. Je tu tento Zetor. Má mechanické vypínanie. Takže spojka. Zapneme. Teraz to troška. No, neviem prečo to tak šramotí. Sa mi zdá, že vždy keď to zapnem, tak to šramotí viac. No. A dáme si to dole. No a čo je dôležité pri tomto, tu máme páčky hydrauliky od tých okruhov, takže aby boli v plávajúcej polohe. Hej, takže dám to do tej plávajúcej, ono mi to spadne. No a takto obidva okruhy v plávajúcej, pretože keď sú tie nerovnosti toho terénu, tak aby nám to plávalo na tých piestoch hore dole, keby neboli v plávajúcej, tak by to tam mohlo potrhať. No, takže hádam aj pojedeme a jazdím na rýchlosti 2, traktor je manuál, je to 6 rýchlostí a redukcia, takže 12, to sú plazivé rýchlosti a obyčajné, takže máme 12 a dopredu dozadu, takže jazdím teraz dvojkou, no a môžeme ísť. Otáčky dávam teraz celkom dosť, jazdím na ručný plyn, hej, tu mám ručný plyn. No, otáčok dávam celkom dosť, 1900 asi mám a bohvie, či to aj ukazuje dobre, lebo nejak sa mi to nezdá, ale no, budeme tomu veriť. Takže 1900 otáčok, dávam tomu aj troška viac a ako od tej hmoty tej slamy je tam celkom dosť, tak chcem, aby to nejak poriadne porozhadzovalo, ani nechodím nejak moc rýchlo, idem 6-7 za hodinu už. Keď dám ďalšiu rýchlosť, keď dám tú trojku, tak už mi to pripadá, je to moc veľký rozdiel, keby je to predsa len tá PowerShift prevodovka, ako mám John Deere, že tam mám na každú rýchlosť mám prevod, tak som si to mohol ideálnejšie naťukať, ako potrebujem. No a ako hovorím, tých hektárov zatiaľ som spravil asi 40, ten výkon sa s tým dodá spraviť parádny. Ten záber, keď si zoberieme, že beriem tie dva rady od kombajnov a keď má kombajn záber lišty 7 metrov, tak to mám 14, takže beriem 14 metrov jedným ťahom šírky, takže pekne tu budá z tej role. Aj som celkom dosť prekvapený, že to celkom dosť pekne rozhrabuje. Už to bude asi tým, že už celkom aj tá slama preschla. Už zase nie je taká premočená, ako bola. Možno včera. Včera neviem, ako to bolo. Včera som s týmto nebol robiť. Bol kolega, ktorý teraz je na lise, lisuje balíky. No a takto na obrati si to vždycky zdvihnem. Tak troška. No a potom pomaličky opatrne sa s tým točím, zase hej, nie nejaké veľké kotle, aby som polámal celý rám, lebo to tiež keď sa to kýve je hore dole, tak akurát tak tam môže popraskať niečo. Takže otočím sa pomaličky, hodím si to zase do plávačky, nech mi to padne, pridám si na tých otáčkach. No a môžeme ísť. No a čo sa mi tu neľúbi? Na traktori, ten ručný plyn, ako zvyknutý na tej lakťovej opierke na tom John Deere, tom aj to je pohodlnejšie ako toto. Je to tak ďaleko, no. A zase tiež na ten nožný plyn nerad chodím, tak radšej si dávam ten ručný. A na tomto traktori išiel ten plyn, išiel lahučko, ručný, ale teraz z nejakého dôvodu to ide dosť ťažko, tak je to také. Je to také trošku nepríjemné. No a vlastne dneska máme 21. augusta, robota sa nám kúpi stále.
Teraz posledný pršalo a dneska máme piatok. Pondelok som bol podmietať niečo, myslím, že spravím tento týždeň video z podmietania, ale ako nepodarilo sa. Pršalo, útorok, stredu. A ešte do toho sa mi pokazil ten traktor, takže podmietať tento týždeň nič. Dneska len toto a zajtra vraj nejakú slamu voziť. Možno, že to zablendujeme, ten piest na tom džondivi, čo tam nie je. Takže by som s tým mohol, teoreticky by som s tým mohol jazdiť s parom a zbierať slamu. Pretože to ramena nepotrebuje zdvíhať, takže to by sa dalo teoreticky. No uvidíme, ako to budú chcieť. Ja som povedal, že nie je to jedno, tak uvidíme, čo bude zajtra v robote. Zatiaľ dneska toto si poobraciam a nebudem viacej riešiť. No a toto obľúbená mašina vedúceho. Chce tam vedúci s tým chodí robiť, keď už nemá kdo. Keď aby som to neporozbial. No takže tie slamy máme zbierať ešte nejakých 300 hektárov. Neviem presne, nejak tak. A dneska obrátim tých 60. Asi obrátim a zvyšok už asi nebudeme. Alebo uvidíme až zase možno v nedeľu naprší do toho zase. Tak uvidíme. No. Asi aj preto to nechce rozhrabovať, alebo ja neviem. No. Toto, čo som rozhrábal dneska, to bude na zajtra mať dosť na listovanie, až dneska ešte príde sem. Uvidíme. No a takže rozhrábovačka, je to ten 10 rotor a ten traktor Zetor Proxima, je to 80, teda ako som už hovoril, je to 6 kvalt, manuálna prevodovka. Nemá tu žiadne radenie pod zaťažou, ale ja mám ten traktorček celkom rád, aj keď teraz troška hicuje, tak vnímam ju dnesky, ja mám to na maximum a nie je to tu povie čo, ale tak jeden deň vydržím. Zase, nie je to až také hrozné. No a takže 80 koníkov a myslím si, že ideálna súprava tento traktor spoločne s tým rozhrabovačom, ten výkon absolútne stačí, tých 80 koní je až. Takže tá spotreba tam nie je nejaká extrémne vysoká. Takže v tom problém nie je. Ako ideálne to je, ale tak mohlo by to byť ešte lepšie, keby tu bolo nejaké pederko John Deere, tak by som sa nesťažoval, ako to pohodlie tej práce by to bolo úplne o inom. Horšie, že si tu nemám tie fľašky poradne poodkladať. Niekto bude pýtať, čo je asi taká otázka, ako by som to povedal, najčastejšia otázka, kde robím, tak je to PDP Veľké URC. Ja som to aj spomínal asi, ale neviem, ja som aj spravil ešte voľaké videá ešte dávnejšie, ja som ich ani nevydal, tam som o takýchto veciach hovoril. A tie videá neboli zverejnené, bohužiaľ nejak som to nepostihal a už potom už som začal v apríli s tými videami, čo som natočil, tak tie som dal hneď a tie staršie ešte z marca, tak tie už som ani nezverejnil, čo ma troška mrzí. No tak firma je PDP Veľké URC, máme 2500 hektára ornej pôdy a nejakých 300 hektárov lúk, takže je toho dosť. Roboty teraz až, teda ako hovorím, ešte máme stále tú slamu. Máme veľkú živočíšnu výrobu, takže to máme veľa roboty s tým, veľa senáži, siláži, čo nás teraz bude čakať. A
zase iba repky. A samozrejme, keďže máme živočišnú, takže hnoje, hnoje, hnoje. To máme až. Dobre, takže môžeme si to zdvihnúť. Či vnútri, ale ja keď som tu začal robiť, tak ja som vyfasoval 110 proximum s pekalom, takže to bolo také podobné ako toto, troška silnejšie, malo to násobič, takže pod zaťažou sa dalo preraďovať jeden stupeň, lepšie ako nič. No. Takže ja som celkom zvyknutý na tieto traktorčeky. Ja som to najazdil nejakých 2000 hodín, no asi aj viac, asi aj. No keď som dostal 110 Proximu, mala 4900 motohodín a mala pomaly už 8000, keď som ju odozdával kolegovi, no. Takže dosť. A ešte medzi tým som jazdil na osmičkách, vyšiel cez víkendy a na tejto 80-ky, ale väčšinou nie na tejto, ale na tej druhej, lebo máme dve 80-ky, ale tak to je to isté. No a takže som tu štvrtú sezónu teraz a teraz sa stalo prvýkrát, že by sme takto museli slámu rozhrabovať. Akurát keď som tu bol prvú sezónu, či druhú, myslím, že ešte prvú sezónu, keď som tu bol. Nie som si teraz istý. Nie som si istý. Asi druhú. Druhú sezónu, keď som tu bol, tak čo nám ostala ešte slama, a to už nebolo vtedy veľa, to bolo nejak v auguste, začiatkom augusta asi, čo nám ostalo ešte lisovať, tak to som bol obracať, bolo to s dvojrotorovým obracačom, ale s rozhrabovačom dvojrotorovým, Pettinger, tuším, je to Eurotop? Asi Eurotop sú to Eurotop, a neviem, ak sa tu nevyznam. To bol dvojrotorový, tak si som bol obracať riadky slamy, ale toto prvýkrát, čo som tu, čo si pamätám, že takto by sa rozhrabovala slama, ale celkom fajn to ide, aj som prekvapený, že to takto pekne ide, aj tá hmota tej slamy je to celkom pekná, ale ide to celkom pekne, no. Takže takto sa to rozhrabe, troška to preskne a potom je medzi tým odstup nejaký ten jeden deň a máme 165-ku Kejsa Kumu a ten Kejs ťa štvorotorový zhrabovač, takže to zhrabuje naspäť a potom sa to následne listuje do balíku. Kolegovci možno aj prídu sem vedľa. Teraz sú na druhej strane Uheriec v podstate. Takže keď dorobia to, možno prídu sem, možno až zajtra to budú robiť, neviem. Takže uvidím. No dobre, to by bolo pre toto video asi všetko. Také trošku kratšie, hádam. Dúfam, že stačí. Chaotické ako vždy. Výprava viedol cez druhé. No a ešte ja, čo som chcel, takéto prekážky sú tu. Stopy alebo takéto sprúže a hovadiny. Teraz mi to chvála Bohu vyšlo dobre, len beriem takto tie dva rady a niekedy mi to vidí, že jeden rad mi ide do jednej strany okolo toho, druhý rad mi ide do druhej strany.
takže sa musím vracať hore dole, takže to je také troška nepríjemné. Ja som mal nervy, lebo mi to vychádzalo kuse len tak, keď som začal. Asi 4 razy mi to išlo tak isto po sebe, že som to, že vždy jeden išiel na jednu stranu, druhý rad išiel na druhú stranu, tak som sa musel vracať. Teraz mi to začalo zase vychádzať dobre, tak som rád. No dobre, to by bolo pre toto video všetko. Ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videu.